Ahojte, nachádzame sa v nemeckom Wolfenbütteli, kde sa vyrába Jägermeister už celú históriu a my ideme dnes objaviť trošku z tajomstva, ako to vlastne prebieha. Tak sa poďme to s nami pozrieť. Natáčať celý výrobný proces nám z pochopiteľných dôvodov nedovolili, no čo je o Jägermeistri známe je receptúra, ktorá ho robí výnimočným. Vedľa mňa môžete vidieť časť z bylinných produktov, ktoré sa nachádzajú v Jägermeistri. Je ich naozaj veľa, dokopy je ich až 56 a mnohé z nich možno ani nepoznáte, ale keď sa dajú dokopy, tak nám všetkým chutia. Za mňou už ozdychuje 60 000 litrov Jägermeistera po dobu 5 mesiacov a voní to tu nádherne. Jägermeister pri príležitosti 100 000 followerov vytvoril takúto unikátnu tabulu, na ktorej, ak si ich followoval, aj ty si nájdeš svoje vlastné meno, ale voľným okom to nie je vidno. Vedel si, kde ale celá história Jägermeisteru vlastne začala? Na to sme sa pýtali Floriana Burena. Journey started in 1934, when Jägermeister was created. In 1935 it was brought to the market and now we in over 130 countries all around the world and people enjoy it, having a good time together. Every single drop of Jägermeister is actually made here in Wolfenbüttel. Zaujímavý príbeh sa skrýva aj za samotným balením. Cieľom bolo vytvoriť naozaj pevnú fľašu, ktorá prežije náročnú poľovačku. Preto pri jej tvorbe zhadzovali rôzne typy fľaš zo stoličky a z tvaru, ktorý bol najpevnejší, sa stal Jägermeister, ako ho poznáme dnes. Dostali sme za úlohu namixovať vlastného Jägermeistera, tak dúfam, že nás neotrávi. Malou pomocou sme zvládli identifikovať už 4 zmixované základné zložky chuti. A teraz to ideme skúsiť teda namiešať do toho Jägermeistera. No. Není to také zlé? Počkaj. Chutí to ešte lepšie, ako to vyzerá, takže určite vrelo odporúčam. Je to strašne silné. Že ten alkohol tam. Máme taký problém, že podľa postupu na návode nám to úplne nevyšlo, tak ideme do toho dať trošku refresherackých tajností. Toto bude možno ono. Viktor si myslí, že neviem pekne písať. Ešte, že viem dobre miešať. Čo držíš za brúško? My sme už hotovo a ty nám napíš do komentára aspoň 3 ingrediencie z 56, ktoré sa nachádzajú v Jägermeistri a ak uhadneš, tak túto fľašku môžeš dostať aj ty. Náš výlet pokračuje v Berlíne, kde ideme na Trabi Safari a potom ideme trošku objavovať mesto, tak určite zostan s nami. Want a ride? Old wheel, yeah? Yeah. Indicator, right? Left. Yes. No automatic, bring back. Okay. In the middle is a handbrake. Release the handbrake now. Release, please. Yes. Clutch, brake and gas, normal German car. Yeah? Okay. Okay. First. Yeah. Go on the clutch, please. Yeah. Neutral. Two. Neutral. Pull. Third and four. Mm-hmm. Also, a little bit to the engine. One and two. Two. Down. Yes. And then? And up. No. No, I don't. It's too complicated for me. No, no. okay, I got it. Just two is like this. Three is like this. And four is like this. Okay, give me please the first gear. Where's the first gear? Okay, so the first is like this. Hey, okay, super. I got it. Maximum push and down. This is reverse. Okay. But no reverse, a car from East Germany. Okay. Wait, 1 second, please. Tak toto nedám. Ja si to nepamätám, čo mi povedal ten typ. Like this. Hey, okay, super. Spadečku mi vysvetlí, ale vôbec neviem ako. This is reverse. Okay. Ja budeme vycúvať. A som musím povedať, že som naozaj okay, stresa. Okay, first of all, it's time for sound check. Now you can hear me, yeah? The orange car, you can hear me? Can you hear my voice here? Dobre, trojka, the trojka je jak? Like this. Hey, okay, super. I got it. Government started to okay, erect Berlin Wall. Pohoda. Around West Berlin. Pridaj! Však stojíme. Čo mám oné pridať do oného? Počkaj, pravidla cestné prevalky sú pre ľudí bez vlastného názoru. Prečo mi to nejde? Je veľmi dôležité si po prvom pol kilometri uvedomiť a naučiť sa, ako sa preraďuje. Like this. Hey, okay, super. I got it. V nemeckých uliciach v strede dňa. Čiže sú tu aj iné autá, ľudia, cyklisti, ale našťastie sme to zvládli bez kolízie. Zatiaľ. Prečo to tak proste skáče to tam? Wow, dokázal by som to spať. Keďže Berlín je mesto, ktoré nikdy nespí, tak aj nám sa podarilo na ceste na Burgermeister objaviť aj túto diskotéku pod holým nebom.
a je to naozaj príjemne. Tak, našli sme konečne ten burger, ktorý sme chceli nájsť a keďže my v Refreshery milujeme jedlo, tak ani v Berlíne sme si ho nemohli odpustiť. Je to výborné, určite odporúčam. Potom, ako sme sa dobre najedli, sme sa všetci vyberali na party, kde sme ale z pochopiteľných dôvodov radšej netočili. Asi ešte raz. Počkaj, ide teta. Teta. Stojí zábere. Ako si mohol vidieť, tak náš nemecký výlet sme si naozaj užili a ak sa ti toto video páčilo, tak ak si nám ešte nedal odber, tak by si to mal spraviť práve teraz.